Revír? Kudy! Zdravé! Spravíme normálne únik a po púšťačke po druhej jeden potupuje predneštek. Dobre, a keď budem prichádzať, ja ti ukážem gažete. Aby stekala, no? A po druhej, aby štekala, keď ja budem prichádzať, tak úplne pri konci sa sem tam obzrie, tak vtedy jej kus. Tak na vystúpte. K nohe!